Ahoj, čau. Dobre, vážení hostia, trošku skôr, trošku bližšie, poprosím vás. Či nám to bude slnko svietiť tam, alebo trošku tu, je to asi jedno, si myslím. Ale tak akože keď si farár, asi to bol, si to trošku si vyhliel, tak akože vôbec nevadí. Koho hovoril? No, kto hovoril? Hej. Práve, že možno ale rýchlo hovoril. Ja som ani nepočula, keď ste mali hlavové zostky posta. Dali si? Ja neviem, dávali si. Myslíš si? Tak dúfam, že príde Polievke, to hovorím, napravia že to bolo naši skratené. manželia a poradí nám to ukážu, že ako sa strašne milujú, to je naozaj veľmi dôležité, aby nám to dneska ukazovali všetkým, že keď vás už takto všetkých pozvali, že naozaj sa milujú a naozaj to bude stať za to. Tak prajem krásny, pekný deň. Dúfam, že sa všetci prišli dobre zabaviť. Čo vy na to? Prišli sa dobre zabaviť? Dobre si zatancovať? Áno, až do rána. No, ako ja som napríklad povedal našim mladom manželom, že nech si urobia nejaký playlist, hovorím vždy niečo už nejaký 20-30 skladieb. Stovku skladieb hovorím, že fúha. Ale to nevadí, dúfam, že si všetci natancujete a budú Áno, musíme takto dozačiť. Dobre, ale tak manželov, takisto je popriať na spoločnej ceste životom, len to majú na povedia, čo na lásku, peňažkov, pretože pokiaľ si chceli založiť nejakú rodinu, potrebovať v nejakom druhom stave Dobre, takže tak. Dobre, je to na vás. Pochopiteľné. Sú tu nejakí rodičia, ktorí by chceli nejakého vnuka, alebo vnúčiky, tam neboli nejakí. Nie, neboli. Dobre. Vidím, že ste všetci v poriadku, nikto sa nepobil, žiadna krv nestrekala, takže akože je to také dosť fajnové. No. Peter, no, je to teraz akože niečo otázka, ale chceme ťa všetci pochváliť, že si vlastne nevestičke vybavil dneska takýto krásny slnečný deň, pretože každá nevesta si praje ten deň, bol čo najkrajší. Ale vlastne nie je to také hrozné, mohlo by byť aj 30 alebo 40 stupňov a mohli sme sa tu fotiť a tiež z nás nemohlo, ale bývalo sa. Ale tak nie je také hrozné. Vnútri je klíma, dáme si klíma aj na 20 stupňov, keď sa ti nemia všetky žiadny problém. Ale aby som sa k tomu dostal, čo som chcel povedať, aj teda keď náhodou pršalo, tak sa hovorí podľa. Poďme na to. Takže, v prvom rade, vážení hostia, momentálne si pripijím aj jasnými, ja sa ospravedlňujem, ale prípitok, tak vlastne, ja si s nimi pripiem a potom si pripijeme všetci spoločne, takže máme tu takýto sek. Koľka odpijeme presne tak. Urobíme to takto, jak na tých formulách, keď už všetko takto ustrekám, že si budete zalepení. Ale tak akože 5 cm. Iva na privítanie. Keď chcete, môžem vám to potom rozliať. Ja som si žiadny problém. To sú moje zlé domov, no. Tak dáme na cestu. Také pekné. Chceli sme sem dať nejaký stolík taký pekný, ale už nevydal čas. Takže. Áno, ďakujem pekne. Pripíjam si s vami na vaše spoločný život. Takže, ale počkaj, ešte to spravíme takto trošku inak, pretože napríklad je taká tradícia, sa to hovorí, že hlava rodiny, tento bude mať alkohol, bude hlava rodiny, tento nealko, bude krk rodiny, ale tam sa hovorí, áno, dostane sa k tomu, že keby aj vlastne, aj ten krk je veľmi dôležitý, lebo tu hlavu musí každý čas opierať. Ale teda máte si, obidva máte alkohol, je to síce taká malinovka, ale sa hovorí, na zdravie. Na suši. Môžeme ešte naliať, keď chcete. Počkaj, ale možno strašne milujem. A preto sú tam tieto tri prísady, to sú najdôležitejšie prísady na varenie, pretože môžem mu ukázať, ako strašne miluješ, že mu ten život osolíš, okoreníš, alebo osladíš. No, takto to má byť, takto si to predstavujem, toto je tá správna láska.
Dobre, tebe asi dám takto trošku na zapitie. Že mi nedala tanier. No! Tam dal. To zvládneš, to zvládneš. To bude pivo. No, krásny život budeš mať. Tak napríklad, keď si dávaš chlieb, dáš si maslo, tak niekedy som si dal aj ja dám sol, aj cukor síce nie, ale korenie. No, a ty dáš ešte cukor. Tu sa napí trošku šampanského, to ti pomôže, aby si to prežil. No, dám ti ešte jednu trošku, pozri sa. Vymeníme, aby, lebo nechceš sa mi dať. Daj, zapí to. Ale vidíš tú lásku, môžeš zapiť aj toto. Ja, mali sme vodu, ale to... Však ja tu za chvíľu budem šušľať. No, ale ty si najdôležitejší chlap momentálne teraz, takže je to všetko. Žije, povedané teraz. Ale tak ja som to nestáčal, ja nechci s mokol nejakého takého polia a budú tam nejaké včely, tak som tam včelára. Nech nám dá. Dobre, takže. Ja vám to takto trošku dám, ponúknem vás ja, aby ste sa ľudia zaštívili. Takéto ponúknem našu nevestičku. Dúfam, že si není nejaké alergické nejaká keby, alebo... Už teraz nevážim. No, a teraz tebe. Náš krásny ženík, aj si aj ty. No, takže aby ste mali ten krásny, sladký život, taký, jak ste mali teraz aj naďalej, vám sa naprajeme všetci. No a poďme sa pozrieť na nejaké také tie iné tradície, že kde nám ukážete vy dvaja, ako sa strašne ľúbite. Takže mám tu takýto chlieb a mám tu sol. Mám tu síce aj cukor alebo korenie, k tomu sa dostaneme na chvíľu. Ono niekedy väčšinou bývalo, že je tradície, že vlastne vždycky pred nejakým vstupom, alebo solou, takže, ale my vás uvítame aj nejakým vlastne týmto korením. To znamená, že vlastne prvé nám náš ženík ukáže, ako si nevestičku miluje. No, takže vlastne zoberej si krajíček chleba. To je celý, hej? Celý krajíc, tam sú tu dva. Áno. No a teraz si vybereš nejaký ten... No, dáš tam buď sol, cukor alebo korenie. No však ja tu miluje strašne, predsa, že nemusí dávať cukor. No. Som rozmýšľal to stále. No. Dobre, takže trošku, ty môžeš ešte viac dať. Riešime to také, že je tam taká slnička, korenička. Keď ti sa dobe, takto sa tam nasype strašne veľa. Aj tu celé. No, takto sa nasype strašne veľa, presne tak. A vidíš to aspoň, že jak ťa miluje, takto ti dokáže tvoju lásku. No, áno. Dobre. No, a teraz je musí dať ochutnať, aby teda vedela, aký ten krásny, sladký život bude mať s tebou. Tak, presne, áno. Chleba s cukrom, každý potom píti. Môžeme dať medať. Dobre, takže, tak poprosím ťa sem. Pre šťastie, pretože všetky prinášajú šťastie a do vášho nového života budete potrebovať naše mysle. No tak tu ten. No. Takže, ale najprv musíme dať našim novomanželom. Nikto tu netrúbi, je sa tam. Nedali ste žiadny oznám, keď sa budete vzdávať, alebo že nikto bude. No, dobre. Takže, nech sa ti páči, ty nám ukážeš, aký si v poriadku milovný. A ako zametáš, respektíve ako upratuješ doma. Vysávačom. Aspoň robotický. On je robotický, preto nevie metlo, jak sa to dá. No, tak to už je dneska také, každý si pomáha, ako vie. No. Naša nevestička, povedať, tak strašne toto načakuje. No, ale musím robiť, čo vie. Dobre, takže priatelia, reštaurácia Lučína, alebo hotel Lučína. Nám dal tanier, presne tak, tomu hovorí takýto krásny karlovársky porcelán, no, extrémne drahý, čo ja z Ikei, alebo nejak taký. Dobre, takže priatelia, chodíte na svadby všetci, viete, jak sa to robí, to znamená, treba prísť, rozkopať tie taniery, Buďte rozumní. áno, musíte, pretože ono sa to tak hovorí, že keď, vieš, keď teraz oni neprídu a nerozkopú ti, tak potom ty prídeš na ich svadbu a týmto musíš, vieš, na svadbu. Poďte trošku ďalej, nech sa máš ešte stane. Poďte trošku ďalej, ešte ďalej. Musíme ešte poriadne prezentať. Sú tu nejakí nachystaní, poriadni chlapi, aby prišli, alebo dámy. Dobre, takže poďme na to sem všetci, aby ste rátali. 3, 2, 1, dobre, dáme si to ešte raz. 3, 3, nepočujem. 3,
Takto to má byť na každú šancu. No, prísluša. No, to porežal. Ale ty to bereš. No. Tak mi to vôbec nejde. Ale šikovný je, že no. Tak ty ste mi zlamal metu. Poď. 3 dní. Ja nechcem nič povedať, ale chcete jesť? Áno, Chcete naozaj jesť? Ja tu budem pol dňa zametať. Nevesta ti uteká. Kde šla? a uteká. Unášam nevestu. Zametať, To u nás sa. nevesta ti uteká. No. Poďme to pozametať. Áno. Takto to aby škoda radosť je najväčšia radosť. Kľudne môžete na to dobre. Pomôžeme im trošku, teraz. Takto. Tu je nejaký. Čo by sa nás Oni nebudú ani jesť. Hovorí sa, že koľko člepí na zemi ostane, koľko detí do rodiny pribudne. Alebo keď si nevesta schováva člepiny počutnú, tak chce mať strašne veľa detí. Nevesta nemusí chcieť, ale možno Peter, že v takých rokoch, že by aj chce. Keby sa už patrilo. No, ale zrútite, áno. Skôr to založíte. Tu máš jeden, Peťo. Poď skoro. No, díky. Boh ti žehná. Dobre, není, dobre, poďme na to. Takže poďme na to, ľudí, skončí to. Takže, priatelia, on sa hovorí, že ešte jednu poslednú čerpinu, nebudeme to roznášať nič, hovorí sa, že nech sa páči, Peter, dám ti ju takto. On sa hovorí, aby teda aj na svadobnú noc motika vystrelila a priniesla ti nejaké šťastie, aby teda nejaká rodina sa založila. Dobre, takže, ďakujem vám pekne, tak si neboj sa. Tu si nechaj čerpinku, presne. Nemám vecka. Nemám vecka. Daj, pekne. Za vašu pomoc. No, a vážení hostia, ja viem, že sú zvyknutí, že dnes šerí zoberať nevestu na ruky, to musíte zoberať, ale aj za chvíľu. To znamená, že vás všetkých poprosím, tu teda hore sa pozrieť po sáli, tu hore zase vás poriadok. Áno. Presne tak, že to vyzerá. Opäť špičko. Dobre, vymožme dáte, keď to vás oznámim. Ja už som len pokoju. Vzadu je teraska naľavo, takže bude priestor. Musím počkať aspoň chvíľu, vieš. Aby sme veľkým potleskom a pískaním privítali našich nových manželov. Takže priatelia,